Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Galanta a Sereď bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 20 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Train delay announcement. The passenger train 4560 from Galanta. Scheduled departure at 12:10 p.m. is about 20 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late arrival. Prosím pozor. Hlásenie o zmene koľaje. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Galanta a Sereď príde k nástupišťu 3, koľaj 4. Attention please. Platform change announcement. The passenger train 4560 from Galanta will arrive at platform 3, track 4. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Galanta a Sereď. Pravidelný príchod 12 hodín 7 minút príde k nástupišťu 3, koľaj 4. The delayed passenger train 4560 from Galanta. Scheduled arrival at 12:07 p.m. will arrive at platform 3, track 4. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Galanta prichádza k nástupišťu 3, koľaj 4. The delayed passenger train 4560 from Galanta. Scheduled arrival at 12:07 p.m. is now arriving at platform 3, track 4. Stanica Trnava. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Galanta a Sereď. Pravidelný príchod 12 hodín 7 minút prišiel k nástupišťu 3, koľaj 4. Vlak tu jazdu končí. Prosíme, vystúpte. Ladies and gentlemen. Trnava station. The delayed passenger train 4560 from Galanta. Scheduled arrival at 12:07 p.m. has now arrived at platform 3, track 4.